Čaute, zdravím vás pri sledovaní ďalšieho vlogu opäť z ostrova Bantayan. Počet vlogov z tohto ostrova už sa nám kráti, lebo chvíľu tento ostrov opúšťam. A dnes by som vám chcel ukázať opäť pár miest. Môžete vidieť, že je nejaká lúka. Trochu nám tu prišiel oblak, tak máme také šero. Snáď odíde preč, nech tie zábery sú ostrejšie. Opäť tí Filipínci, oni sú veľkí fanatici do basketbalu. Môžete vidieť, že sa takmer na basketbalovom ihrisku pása kráva. A my si ideme ukázať túto takú menšiu dedinku. Je tu menší mangrovníkový les, zaujímavý, pôjdeme si ho pozrieť, mala by tam byť veža nejaká bambusová, potápanie a viacej veci. Ale vyzerá, že je odliv, voda je nízka, je tu málo turistov, ale je tu celkom rušno na tejto mini dedinke. Inak sú 3 hodiny po obede. Toto je asi jedna z vecí, ktorá mi najviac vadí na tejto juhovýchodnej Ázii. Počas celého roka tu zapadá slnko o 6. Okolo 6. hej. A to je akože doskoro. Ja som sa pred chvíľou zobudil a mám vlastne už iba 2,5-3 hodiny svetla. Čo je... Vidíte, tu sa zbíja palma. Dávajú sa dole niektoré usnuté listy a kokosové orechy. A tu začína tá taká menšia ako keby mini turistická dedinka. Ja som ešte neraňajkoval, tak niečo by som si dal a vidím to na kokosový orech. On má veľa vitamínov a potrebujem zjesť super vitamínov, takže poďme si dať kokosový orech. Tu som niekde nejaký videl na tejto strane. Aha, tam sú. No a tu začína tá naša bambusová dedina. A okrem toho ja chcem pozrieť celé južné pobrežie dneska. Neviem, či to stihne do jedného vlogu. My sme si ukazovali severovýchodné a potom ešte severozápadné a teraz si chcem pozrieť pláže na južnom pobreží a mali by byť celkom pekné. Tam tu je, čo nám ponúka vlastne ten naša bambusová deň, že bambusová mangovníkový les, hej, bambusová veža a nejaké vyhliadky, uvidíme, pojdeme sa tam prejsť. A tu je ten kokosový orech, tak poďme na neho. Hello. Can I have one coconut? Yes, 40. How much? Thank you for the box. 40, sir. 40, okay, 40. Okay. One? Yes. Tieto kokosové orechy majú veľmi veľa vitamínov, čo je dobré. Sú tu ľudia, takto žijú, bývajú, hej? Tu možno majú nejakú budku, kde spia. Takto sa otvára kokosový orech, z vrchu sa urobí dierka, tam si dám slánku a pijeme. Thank you, thank you. Thank you. A stalo to 40 pesos. Aha, tu prišiel taký mini autobus, čo vozí turistov. Okay. Ktorý ich privezol do mangrovníkového ekoparku, ktorý bol postavený v roku 2023 v lete. To sa mi nejak nezdá, však to ešte nebolo. Ja si idem vychutnať kokosový orech, pokúsim sa ešte nájsť nejaké jedlo a hneď zase. Aha, tu pred nami som dali komplet celú palmu. Teda ešte tam zostalo niečo, hej? Ale už je na to. Tak to sa pozerajú rozprávky. Mali Filipínek. Uľavé psi opäť. Ďalší tu uľavy. Bokáč. Prechádza to takou rekonštrukciou alebo výstavou. Pozerajte, všetko v okolí sa nejak stáva. A do takých turistických farieb. Neviem, čo je toto. Hej, to je asi nejaký kostol. Pôvodne som myslel, že to je penzión, ale je to kostol. Maria en homo bona descutado. Pamätná medical clinic. Klinika, naozaj.
No toto by mal byť most lásky. Neviem čo to znamená. Welcome to Bridge of Love. Prítajte na moste lásky. Žiadne bikiny, žiadne speedo splavky. To sú tie také, čo sa dakedy nosili. Nie šortkové, ale také, viete, no. Žiadne jedlo, žiadne fajčenie. Ticho. No vlastne taká relaxačná zóna. Free entrance, nič sa tu neplatí. Hello, hello. Welcome to the Bridge of Love. Hello, hello. Can I go in? Yeah, but you have something. Can you leave it this here one, first? This one. Yeah, can you leave it here first? Mm. Because we are trying to prevent ants. Oh, yeah, of course. Yeah. I finish it and I come back. Yes, okay. You just sit, we have a bench there outside. Oh, okay, perfect. Where are you from? Slovakia. Oh, yeah, yeah. Wow. You know? So how is Russia? I never been in Russia. I have never been. Yeah. Dal som kokosový orech. Preto je zakázané jedlo kvôli to mravcom. A aj kokosový orech, preto som ho nemohol zobrať, som to tu jedol. A neviem, o čo sa tu jedná, hej? You speak English well, eh? Ah, yeah. You've been to the US? Yes, okay. Few times. Je to vlastne také nejaké asi posvetné miesto, má to niečo, vidíte, tam je Panna Mária, Matka Božia, hej, a máte vlastne nejaké posvetné miesto, tu urobili vstup zdarma, rýchlo to prebehneme. Oni sem chodia, že vraj relaxovať, no. A tu je ten most lásky. Tak poďme rýchlo prebehnúť most lásky. Vidíte, je dole hladina, čo je trošku smutné. Skúšal som podľa nejakého, že časového harmonogramu sa riadiť. Že keď je hladina dole hore, ale nedá sa. Furt nejak sa to mení. Furt ináč je. Nechodí sa mi v týchto šlapkách moc dobre. Ďalšie miesto, ok, takže sme na moste lásky, ktorý je postavený z bambusov. Tá vodná hladina možno niekedy siaha až sem, kto vie. Myslím si, že áno, keď je tu takýto most. Tu je ďalší most, wow, tých mostov je tu viacej. Musím dávať na hlavu pozor. Ok, tak akože... Chodia sem relaxovať, no ale toľko roboty vynaložíš, ako to muselo stať veľa úsilia, hej, aby sa niekto prišiel zarelaxovať. To musela stavať vláda, neviem, že to niekto sám postavil od seba. No, Bridge of Love. Takže teraz sa to musím takto trošku zatočiť a prebehnúť to tu. Dokonca to má aj solárny panel, ktorý zabezpečuje elektrínu. Veľký. Tie bambusy sú zviazané s takýmto nylonom. Aha. Je to strašné teplo. Nič, ja to už sám prebehnem a vidíme sa o chvíľu. Veľko milá babka, vraj to je súkromné, vraj to má niečo s tým vierovýznaním a tak ďalej a že plánuje ešte jeden most. No a my ideme na mangrovníky. To je východ, tak ideme tam, kde je vchod, to by mal byť tu. Neviem, koľko je vstup. Poďme to prebehnúť rýchlo. Hello. Možno nejakú vodu vysosíme. Aha, takže 60 pesos. Tak sme tu, vstup bol 65 pesos. Čo by mal byť menej ako euro, alebo okolo euro. No. Opäť ťažko sa potom chodiť, popravde. Každý bambus je ináč zasadený, vyššie, nižšie a tak ďalej. Teraz to tu bude možno aj trošku smrdieť, pretože tu to páhno je odhalené. Tak tu vyzerá z tejto strany. Slnko nám už asi bude vychádzať o chvíľu, či? Chcel by to slnko niekto nie také tmavé všetko. Zase to tu puká všetko, to bláto podobne. To je čo, nejaká terasa, hej. Reštaurácia vyzerá byť zatvorená. Zatvorená asi. Hovorím, pripomínam, že toto není veľmi turistický ostrov.
preto sú tu aj veľmi nízke ceny všetkého v podstate. A častokrát sú aj zatvorené niektoré veci. Keď poviem, že niekedy na niektorých miestach majú že 3 divákov za deň alebo návštevníkov, 5. No a tu už ideme do čisto mangro lesa. Fúha, tu keď sa potknem a padnem. Je to trošku iný mangro les, vtedy ak som bol v tom, kde to bolo, v Kambodži? Áno, v Kambodži, tak tam sme boli tesne na zemi. Tu sme o dosť vyššie. Musím dávať aj pozor na mobil, lebo mám také vrecko. Keď mi spadne dole, bude dosť prúsar. Tu máte názov tohoto stroma zrejme a všimajte, čo je tu. Brutálne veľké mravce. Čo to musia štípať ako hovado. Červené. Jeden už na mňa pozerá. Aj druhý. Už cítia, že nejaké nebezpečie. Z toho nevedia skákať. Tí mravce to je predmet skúmania na dlhé roky. Oni sa neboja ničoho a útoční sú a keď jeden niečo nájde, prieskumník zavolá druhých a prídu a celý kmen tam ide brať to jedlo. To je niečo neuveriteľné. Jak oni komunikujú, či nejakým pachom alebo čím. No, čiže keď je prírod, tak toto všetko je pod vodou. A preto tie bambusové stĺpy pod mostom. Aha, tam je nejaký vták. Tam beží. Ty vole. Po blate tam beží vták. Taký čudný. Vytrčanie nejaké. Scientific name. Zas, to je čo? Local name, Bakan, Lakanie, scientific name, Diesel, neviem o čom to ale je, k čomu to je? K tomuto stromu, alebo k čomu? Camp Savi. Čiže toto je nejaký camp. Toto je zrejme o tomto strome, ale mne prídu všetky rovnaké. Local name, Bakal Babae. Mangrovníky. No, takže tieto mangrovníky v celej juhovýchodnej Ázii, to je takýchto na ostrovoch väčšinou a pobrežných miestach. Jo, nejaký obchod do predavačky. Ale ten hello, nejaké žuvačky alebo čo. What is this? Fish feeding, but there are no fish. Krmenie rýb. Ale nemáme ich kde krmiť, lebo není voda. Konečne vychádza slnko. To sú možno masérky. Aha, to je to massage place, či? Camp Savi. A tu môžete ísť dole k vode, ale tam už je more. Nízka hladina. Či masáž je ďalej? Aha, tu je tá tower. Tak poďme na väž, aký je schovaný, som ho nevidel. Poďme na väžu. To až nespadne, lebo to sa také podozrivé celé z bambusov urobené. Tak ideme hore. Takéto schody. Kávo. No, ten mobil si musím dať do batoha. Tak to asi nepôjde. Človeče. A tu človek môže dopadnúť veľmi zle. Mám pár sekúnd. No to žijeme na najvyššie miesto po tomto mini rebríku. Aha, to je plechovka od kovy. Ty vole, tak už sme vysoko. Áno, pozri, aké diery sú tam podobne. Skúšam, že či sa to nehybe.
Toto asi nemali moc na starosti nejakí architekti či statici a tak. No je to taký čudný pocit na tomto dostať. Pod sebou vidieť tie ono pod bambusovými onými tie, jak sa to volá, nie priepas, ale z také diery, no. Keby to teraz spadlo, tak nemôžem ani skočiť do vody počas toho pádu. Rovno do blata by som sa zaboril. Nič, tak ideme asi ďalej objavovať. Pozrite až kam ďaleko siaha ten bambusový chodník. Čaká nás cesta po tomto chodníku bambusovom. Malo by tu byť aj nejaké masážne miesto. Čo je opäť sa snažia urobiť výhľad k niečomu. To je asi týmto stromčekom. Takže bambus, jak sa to volá, mangrovníkom. Husto zalesnené. No a dostávame sa úplne dopredu. Tu už končia mangrovníky. Môžete vidieť nejaké riasy už. A brutálny odliv. Občas takto ľudia chodia loviť kraby a nejaké živočích. Keď je obrovský odliv. Vy mali čo jesť. Explore Dream Discover. Veľa zelenia, no. Výhľa má. Aha, tak tu sa robia tie one. Má one. Jak sa to volá? Chodník. Mám celý chodník. Sa bude asi pokračovať, či? No, by som nechcel takto namotávať každý deň. No, okay. No. Yes? Yeah? It is. Ok, ok. To mi zdalo, že povedal nie. Vidíte, oni tam motajú tieto hone okolo každého. Si zvedete, že na každé musí dať koľko uzlov. Fú, a koľko ich tu je. No to sa mi fakt nechcel. Ďalšia taká rýchlová plošina. Free diving? Kde je ten diving? Potápanie. Nevidím tu, choď oni dole. To asi možno tam, kde sme boli teraz. To môže byť pekné v noci. Majú tu lampáše, lampy. Človeče, ale toto už je celkom dobré. Dosť vysoké sú tie mangrovníky, to sa nezdá. Človeče. Toto by bola naozaj výzva pre tých, čo behajú tie závody. Spartan, či jak sa to volá? Že musíte prebehnúť odtiaľ tam. Kámo, cez tie mangrovníky. Neviem, či by sa dá, aj reálne to bolo možné. Tu druhú časť som len tak prebehol, to už v podstate to isté, ako ste videli aj v iných vlogoch. No a my už sme pri konci. Tak poďme objavovať ďalšie miesta tohoto ostrova. Zase som rozprával do mikrofónu asi 5 minút. Ukazoval som vám veci a jedna z tých najdôležitejších kamier vypnutá, nenatáčala. Ideme tu cez, opäť cez takýto vidiek a hľadám nejakú jednu z tých krásnych pláží.
ale to sú viac menej také schované za stromami. Nie sú to moc známe pláže. A aj som hovoril, tam to bolo také rušnejšie. Tam vzadu to bolo také rušnejšie, dedinka, viac ľudí, ale to bude aj to o chvíľu. A také scenériu sú tu, že ja by som naozaj za to, keby tu pýtali peniaze, tak kohúty, tak by som asi zaplatil nejaký vstup za jazdu po tejto ceste, treba za 2 eur. A takto sa tu premávajú, toto je transport pre deti, bicykel a mini bicykel. Hello. Niekto stáva dom, obchodík. Majú tu krásnu tropickú prírodu, tie palmy, pohličné psi, tie si behajú hocikde. Zde tu není žiadny dom a pohličný pes, len tak si tu ide. No a o chvíľu budem musieť zastaviť a skontrolovať, či už tu nie sú pláže. Chcem ísť ale od tých mangrovníkov. Lebo tie sa na pravú boku ťahajú stále, diaľky ich tam vidím. A prichádzame do nejakej mini dediny. Opäť trošku živšie, tak idem pomalšie. Niekde by tu mala byť banda kohútov. Kde sú? Tu sú kohútov a sliepo. Pozrite, koľko ich tu je. A čo tu tam žerú? A tam tí kohúti tak na mňa pozerajú. No? Tu niekto si povedal, že bude robiť obchod s hydinou. Možno sú to tie bojové. A toto sú to také národené kuriatka. Ja neviem, koľko to môže mať. Mesiac? Možno menej. Nevyznám sa v tom vôbec. Tu ideme na hlavnú cestu, no. Snaď mi nepadnú kamery teraz, lebo sa pripájam na tú hlavnú cestu. Ideme rovno. Brutál, jak tu žijú. Akože mne by tu nevadilo bývať mesiac mi na takomto mieste, hej. Nevyzerá to nejak odpudivo, vyzerá to príjemne, že kľudne by som tu býval a skúmal, že jak žijú a myslím si, že taký mesiac by ma to tu kľudne bavilo žiť na tomto mieste. Ale tí, čo pozerajú vlogy, vedia, že aj nie som ten človek, čo dokáže byť dlhodobo na jednom mieste, alebo hneď príde stereotyp po čase. Preto... Ale niektorí ľudia, ináč rozprával som sa s takým Britom, má už trochu vypité, má filipínsku manželku, mal nejak 55, na mala tiež tak nejak, op, že žili aj v Anglicku spolu. A on si tu pred 5 rokmi postavil hneď kúsok od pláže, také vilové, nazvem to vilové, domčeky proste, ktoré prenajíma teraz. A že hneď ak to dostával, sa to snažil predať a doteraz sa to snažil predať, nevie to predať. A že už sa tu ide zblázniť po tých 5 rokoch, viac menej hovoril. A veľa negatívnych vecí potom začal hovoriť. Bolo to také groteskné, lebo sedela tam tá Filipínka. Filipínska, bolo to v reštike, hej, také pouličné. Filipínska kuchárka, aj predávačka zároveň. Tiež okolo 50-60. A strašne nakladal Filipíncom, že na IQ, na to, že sú neporiadní, že nevedia dodržať slovo, že majú nulové morálne zásady. Proste brutálne nálože im dával. A tiež vychvaloval viac menej Thajsko. A jeho žena samozrejme bránila tie svoje Filipíny, takže... Bolo to také zaujímavé. Do toho tam sedel ešte taký Rus, asi 40-ročný a ten si zase išiel svoje vo skydivingu. A tu majú opäť basketbalové ihrisko a hrajú basketbal. A kostol, kostoly, psi, reštiky, také pouličné bary. Tam sa tu vidím pláž, ale není tam nič. Není tam nič. Sa zasmiel, jak na mňa čudne pozeral, alebo jak držal toho kohúta. To zobral, jak keby one. Krásne domy sú tu iné človeče. Zobral ho, jak basu piva. Hello, hello, hello. Teba by som nezdravil síce, ale... A, tu už že by boli nejaké pláže pekné. Toto mi bude chýbať na tomto ostrove.
tieto jazdy na skútri. To mi bude asi najviac chýbať. A to krásne more. Lebo toto je po každé zážitok, keď človek ide po týchto plážach. Čiže plážach po týchto cestách a potom ešte sa vylodí na nejakú pláž. Ty vole, to je... Moje dni v podstate na tomto ostrove už začínajú byť zrátané. Keďže opäť mi zase skončia víza a budem si musieť predĺžovať. Tento raz mám až 3 možnosti. Môžem si ich predĺžiť na mesiac, na 2 alebo na 6 mesiacov. Takže na 6 mesiacov by mali stať okolo 100 eur. Takže na mesiac by mali stať okolo 50 eur. Na 2 mesiace neviem koľko. Preto zvažujem, že... ich dám na pol roka. Tu sme v novej dedine. Poznáte podľa toho, že sú tu krávy. Kozy. Koľko koz, všetky sú priviazané. Už majú kozie stádo pomaly. A ja sa snažím nájsť konečne prijazdovú cestu k moru, ale nejakú normálnejšiu. Tu máme malé kozliatka, ktoré vyzerajú byť také staré ako tie naše. Jak som sa zvlákol, nejaké dieťa tam vykriklo. Normálne basketbalový koš na ceste, to je drsné. Pôjdeme doprava, ale necháme ešte prejsť takto Európana. Kámo, pozri na ten basketbalový koš, rovno na ceste. To je celkom halúza. A čo som minule videl, tak to bolo najväčšia show. Išli sme po ceste, cez dedinu. A normálne, ak vidíte tie dva pruhy pred vami, tak čo sú také party stany, že to má 4 nohy oceľové, hore je to na tom strecha, tak typek si to dal proste do polovice, viac ako do polovice, on si to dal, zabil jeden pruh a ešte kúsok z druhého. Tak si mal rozložený ten stan a vnútri v tom stane mal stoličky, asi tam rodina obedovala. A na traktoroch ľudia, na autách a všetci to obchádzali, kámo. To som ešte nevidel. A snáď pôjdem ešte tade, tak vám to potom natočím. A tu sa dostávame k plážam. Tu sme veľmi blízko k moru. Aha, vidíte, tu napravo už je more. Niekde sa dá možno aj zviesť. Tak odmontujem tieto kamery nejako. Tu je normálne hneď pozemok asi na predaj, dom nejaký zbúraný. Tam je koza. A niekde je tu aj taký útes, kde viete skákať. To musím vyťahnuť mobil. Máme sa tu ešte trošku ďalej prejsť.
koza. Tu niekto mal pekný dom aj s bazénom a nič? Skrachované? Čo sa stalo? Wow, to je dosť čudné. Na tomto ostrove je niekoľko hotelov, že by toto bolo to miesto na skakanie. Ľudia sa tu kúpu, tak poďme to omaknúť. Poďme to omaknúť, čo sa tu deje. Hello, hello. Odtiaľ to sa podľa mňa niekde skáče. A kde tu odoznehám ten skúter? Útes. No, takže ja vypínam kamery, zapínam, idem na GoPročko a poďme pozerať. No, tak zo skakania asi nič nebude vďaka nízkej vode. Tu skôr človek seba zabije. Vidíte, tá voda je dosť nízka. A musím si dávať aj pozor. To mi pripomína útesy, čo sme boli v Rumunsku. To mám tiež natočené, ale to som nikdy nezverejnil. Možno zverejním niekedy aj týchto pár starých vlogov, čo som bol s kamošom na ceste po východnej Európe. Ukrajina, Bulharsko, Rumunsko, Moldavsko. Môžem ešte pozrieť, že prečo hen tam tých, tu ináč dole je gitara, takže oni sem chodia piknikovať, ak my chodíme do lesa, oni chodia sem piknikovať. Premiestnili sme sa asi o 200 metrov ďalej. A tu by mal byť už taký typický jumping point alebo diving point, že odkiaľ skáču. Možno sa pôjdem tu nájsť do reštaurácie. A čo som si všimol, a práve ten chalán nemal prílbu, ale čo som si všimol, tak veľa ľudí tu už na juhu má prílby. Na severe nemá skoro nikdy prílbu. Kade ideme? Poďme tady to. Aha, šteniatko. Fú, chuďatko, aké je zničené. Má nejakú zlú pokožku, nejakú chorobu má. Na tých nohách, alebo možno na... Tu vyzerá na chorobu. Ale čo s takým? Chcelo sa hrať a tak, ale... On teraz ide za mňou, má tam tuším trochu jedla. Neviem, čo to majú za choroby. Možno sú tu nejaké psičkary a vyznajú sa. Všetky majú nejaké keby kožné choroby. Toto tu by mal byť ten diving point, odkiaľ sa skáče. Wow, skoro som spadol. Veľmi ostro sa dvíte skáme. Len nízka voda opäť. Iný deň sme tu mali prísť. Filipínska rodinka na dovolenke, ktorá sa prišla fotiť. No. Západa slnko, tak zvažujem, že či mám ten zvyšný čas zabiť v reštaurácii, alebo ideme ešte na tú pláž. Toto bol bík. Možno si kúpim nanuk, aby som zabil hlad. Tak nakoniec za 3,50 eur som si kúpil kurací kebab a kolu. Ja sa snažím to rýchlo zjesť a ísť na pláž, kde ukončíme vlog. Konečne sme opäť pri mori. Môžete vidieť, že si tu miestni postavili takéto relaxačné budky, kde vám zrejme urobia jedlo. Tu majú pravdepodobne kuchyňu, nárade, tam vzadu pri strome. No a tu majú rybárske loďky, možno aj také mini výletné loďky, že vás zoberú za pár drobných. A žiaľ, je veľký odliv. Ono to úplne ináč vyzerá, keď tá voda je hore. A teraz je dole. Mám chuť sa tu prejsť. Predstavte si, že tá voda je potiaľ. Potom tu je taká krásna biela pláž. To by bolo fakt pekné. Ale ja myslím, že by sme sa sem mali ešte vrátiť počas dňa. Lebo toto je také o ničom, že aj málo svetla.
a ja navrhujem, že si to pozrieme v inom vlogu, ak ešte stihneme pred tým odchodom túto pláž. Takže tento vlog už je podľa mňa na dnes celkom dlhý. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.